významného hostia. A tým významným hostom bude ex-minister obrany pán Jan Sitek. Ak nás teraz počuje, bolo by dobre, keby prišiel sem k nám. A zatiaľ, kým sa dostaví, máme tu otázku od jedného nášho diváka. Nech sa páči. Máme tu ešte otázku, pán generál, od jedného nášho diváka. Dobrý deň, vítajte. Máme tu otázku, krátučku odpoveď. Čo si myslíte o vzduši, respektíve o špinavosti mesta Ružomberok? Je to veľmi citlivá otázka pre Ružomberčanov, pretože Ružomberok je zasadený do prekrásnej prírody stredného Slovenska, Veľkej Patry. Je tu križovatka ciest, nedaleko ešte na hraniciach okresu sa Orava vlieva do Váhu a vyjde tam Rosutec, keď idete. To znamená, sú to krásne slovenské klenoty, ktoré nás obklopujú. Zoberte si taký choč, aký je to majestátny kopec a vidíme ho všetci z Ružomberka. Keď sa na ňo pozeráme, tak nám srdce plesá a jasá. A pravda je, že otázky životného prostredia a ovzdušia v Ružomberku majú takú citlivú anabázu, pretože tu bol vždycky papierenský priemysel stáročia. Začali tu manufaktúrne vyrábať papier niekedy. Potom priemyslová výroba papierov má tu veľmi dlhú 200-ročnú tradíciu. Boli tu silné papierenské kombináty. A Ružomberok sa preslávil aj tým, že ho poznali tí, ktorí chodili do Tatier z Bratislavy a vedeli podľa zápachu, že prechádzajú cez Ružomberok. My Ružomberčania sme boli na to zvyknutí, lebo my sme ten zápach nevnímali, lebo sme tu žili a sme si mysleli, že sme odolní a že nám to na zdraví nezanechá žiadne stopy. Bolo to naše rodné mesto, lenže doba pokročila, svet je moderný a nikto sa nechce zmieriť s tým, že bude si kvalitu života znižovať nevhodným ovzduším alebo nejakými noxami, ktoré musí dýchať. To znamená, že v Ružomberku prebieha silný boj za to, aby sa čistota ovzdušia alebo tie exhaláty, ktoré sú tu prítomné, aby sa ich počet znížil alebo eliminoval. Monty SCP je moderný kombinát, ktorý sa o to snaží a je to vidieť, pretože už ten zápach je len kedy tedy a sú aj dni, keď si myslíme, že máme problém vyriešený. Nie je celkom doriešený, ale znova sa črtá určitá nádej, pretože teraz myslím, že 11.11. sa tu bude kolandovať najväčší regeneračný kotol číslo 3, aký kedy bol vybudovaný v strednej Európe, to znamená, je regeneračný kotol 2, pribúda 3, čo by mohlo, alebo dúfame, že prispeje znovu, že sa situácia ohľadne ovzdušia v Ružomberku zlepší. Ale nesmú Ružomberčania zabúdať aj na to, že Ružomberok ako odstrkované mesto nikdy neriešil svoju dopravnú situáciu, napriek tomu, že motorizmus sa zintenzívňoval, že počet áv narastal, ktoré prechádzajú cez naše mesto. Viete, že tu nikto nikdy nevybudoval ani mimoúrovňová križovatka sa tu nezrealizovala, žiaden podchod sa tu nevybudoval, žiadny obchvat tu nikto neriešil nikdy, ako riešili iné mestá. A cez naše mesto sa valia auta zo všetkých strán a idú stredom mesta, takže aj tento ten fenomén treba brať do úvahy, keď hovoríme o čistote ovzdušia, ako aj treba brať fenomén lokálneho vykurovania, že nie všetci ľudia sú takí uvedomelí a používajú také palivá vo svojich ústredných kúreniach, ktoré nezhoršujú ovzdušie. Takže túto situáciu treba monitorovať a komplexne začať riešiť tie problémy, ktoré ešte zostali, pretože ja chcem za 4 roky docieliť to, že ten problém ekologický v Ružomberku bude poriešený tak značne, že ľudia si uvedomia, že za tie 4 roky sa zas vykonal veľký kus práce v tejto oblasti pre Ružomberčanov. Tak, to si zaslúži potlesk opäť. Ale vráťme sa k nášmu významnému hosťovi dnes. Pán ex-minister obrany Jan Sitek, dobrý deň, dobrý večer. Dávam mikrofón svoj. Sa páči. Príjemný dobrý večer. Ja sa najprv predstavím. Som Jan Sitek. Pôsobil som v Ružomberku od roku 1981 až do roku 1992, naposledy vo funkcii vedúceho dopravy pozemných stavieb Žilina. A vystavali sme tu vlastne všetky sídliska v Ružomberku od Klačna, Stred, Riadok a všetkú občiansku vybavenosť, baničné. Čiže v Ružomberku poznám a v Ružomberku mám veľmi blízko.
V roku 1994 až v roku 1998 som zastával funkciu ministra obrany Slovenskej republiky. V roku 1998 až 2002 funkciu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a v roku 1998 až 2006 funkciu starostu obce. Čiže ako sami dobre vidíte, mám skúsenosti z riadenia štátnej správy a takisto aj zo samosprávy a viem posúdiť človeka, ktorý kandiduje na funkciu či už štátnej správe alebo samospráve. Keďže tu sme sa vyšli preto, aby sme predstavili kandidáta na riadenie samosprávy, čiže môžem posúdiť o tomto človekovi, ja budem ho predstavovať generál, lebo o funkcii ministra obrany som bol vždy, ako som oslovoval generál, pán generál Čombor. Čiže môžem hodnotiť pána generála počas mojho funkčného obdobia to, čo dosiahnu, to, čo si pamätám. Čiže v roku 1994 až 1998 postavil nové oddelenie ARO. Postavil rehabiličnú celú novú linku. Vybudoval transfúznú stanicu, umelú obličku, novú kotolňu, celé inžinierske siete v nemocnici. Zaviedol najnovšie lasery na kožnom oddelení. A rád ďalšie by som takto mohol vymenovať. Bolo to počas mojho funkčného obdobia. A prečo to prešlo? Lebo tie projekty boli pripravované na profesionálnej a na odbornej úrovni a potom o to ľahšie bolo tieto možné projekty podporiť, aby ministerstvo obrany aj na to vyčenilo finančné prostriedky. 27. novembra 1997 sme otvárali športovú halu Koniareň a vtedy som si uvedomil, keď mi pán generál Čombo 2 roky dozadu ma presvedčal, aby sme tam investovali finančné prostriedky do starej zrúcanej nejakej budovy, že či to bude mať vôbec užitok. Užitok to má taký, že dnes tá budova slúži všetkým Ružomberčanom. V roku 1998, tesne pred skončením mojej funkcii, ma presvedčili, aby som to podpísal mestu, čiže aby to nikto nesprivatizoval. Čiže dneska to patrí táto budova mestu a dneska slúži všetkým vám, Ružomberčanom a všetkému širokému športovému okolu a dosiahli sa tam významné úspechy, kde mesto Ružomberok sa dneska prezentuje v tej oblasti športovej vo významných štátoch a vlastne tvorilo neoddeliteľnú súčasť športovej časti Slovenskej republiky. V roku 1997 prišiel za mnou generál Čombor a hovorí, že dosť poriešil po tej technickej časti, po tej investičnej časti, ale že je problém s personálnym obsadením v nemocniciach. Tak po dohode s ním a za iniciatívy jeho spolu s mestom sa postavili dve nové bytovky na Klačne a tým sa poriešila personálna vybavenosť v nemocniciach aj v meste a obsadili sa tým, tieto byty obsadili lekári, ktorí boli veľmi potrebné a celý zdravotnícky personál dneska slúžia dodnes týmto ľuďom. Čiže aj v takomto miere sa pričinil pán generál Čombor ohľadom tej sociálnej oblasti. Ďalej, počas toho obdobia, to už bolo, keď som robil funkciu poslanca Národnej rady, prišiel za nami a niekoľkých poslancov presvedčal, aby podporili založenie katolíckej univerzity v Ružomberok. A to znamená, že Národná rada Slovenskej republiky podporila, odsúhlasila vznik univerzity katolíckej a touto cestou by som chcel takisto aj, keďže chodia tu z Oravy, ja som Oravčan, ľudia, toto cesto by som chcel poďakovať pánu generálovi, že inicioval a výraznou mierou sa pričinil o tom, že dneska je tu katolícka univerzita v Ružomberku. Toto je len taký malý časť, čo som považoval za potrebné povedať. Nikto ma tu nevolal na tento meeting. Keď som zistil, že pán generál Čombor kandiduje, tak som zvihol telefón a som mu zavolal, či môže vystúpiť na meetingu. Lebo ľudia sa budajú, čo takíto ľudia pre tento región urobia, lebo ústredná vojenská nemocnica, tak ako to bolo spomenuté, je špičkové zariadenie zdravotné, je najlepšie vojenské zdravotné zariadenie a je najlepšie vôbec na Slovensku zdravotné zariadenie. Keď sa opýtate, keď som ešte robil ministra, tak štatistika hovorila taká, že keď sa opýtali, čo sa týka zariadenia zdravotné, tak 9 z 10 povedali, že najšpičkovejšie zariadenie je ústredná vojenská nemocnica Ružomberok. Čiže aj touto cestou chcem pánovi generálovi poďakovať
Ďakujem z pozície Oravca s tým, že v tej najťažšej chvíli nemocnica Trstená, ktorá potrebovala vybavenie technické, ústredná vojenská nemocnica pomohla a aj tou zásluhou vlastne udržala túto nemocnicu v Trstenej s tým, že ako sa hovorí, že v ťažkej chvíli pozná človek, keď môže pomôcť. Nemuselo to pomôcť, ale realizoval a tým pomohol nemocnice zachrániť aj Trstené Oravcov. Záverom, čo povedať? Závidím Ružomberčanom, že máte takéhoto kandidáta po odbornej a profesionálnej stránke. Prajem pánovi generálovi Čomborovi veľa zdravia do ďalších funkcií. S tým, že špičkou zariadení dokázal to najdrahšie, čo má človek, čiže lieči zdravie. A som presvedčený, že dokáže ozdraviť aj vo funkcii primátora mesta Ružomberov. Prajem mu veľa síl a veľa spoločenského a osobných úspechov v ďalšom živote. Dovolte mi, aby som poďakoval veľmi úprimne pánu exministrovi obrany Jankovi Sitekovi, ktorý ako minister obrany veľmi prijal našej nemocnici v Ružomberku a prejavovalo sa to aj tým, že keď mal nejakú významnú návštevu zo zahraničia, tak tú návštevu doniesol alebo doviedol k nám do vojenskej nemocnice do Ružomberka a tak zvýšil našu prestíž a zvýšil aj prestíž nášho mesta, lebo veľakrát do Ružomberka prišli v jeho sprievode významné svetové osobnosti. Ešte raz mu ďakujem za všetko, čo urobil pre Ružomberok a pre ústrednú vojenskú nemocnicu. Ďakujeme samozrejme aj my, priatelia. A teraz si už opäť nepustíme, ale vypočujeme si ďalšiu piesňu od RK Jazz Band, pretože určite je to najlepší ružomberský orchester.